Keď sa mu nevydarí, Vlado, druhýkrát, keď ne, tretíkrát, jak omluva za stíhání moderátora. Takže pestrík Damian. Super, zatleskajte Damianovi Bojdovi a jeho pestrík. Ospravedlňujem sa. Nesprávne sa závodne pri tom. Babe, si pripravená? Tak, 3, 2, 1, ideš! Tak, Beata Semoráková z Čech na Honde CBN 125. Čo by som do takého obsahu ani nepovedal, že pôjde pozadnou, ale určite je tam nejaká úprava. Pekne tlieskajte, podporte ju.